Veľký klinec. Tak volajú eskimáci severný pól, okolo ktorého sa otáča Zem. Je pre nás podnes záhadou, ako sa to dozvedeli. Tento pomyselný bod, kde ľubovoľný smer ukazuje iba na juh, ako mocný magnet priťahoval odvážnych dobyvateľov. Celý svet sledoval ich víťazstvá i porážky. Dlhé polárne noci, neskutočný mráz, pohyblivý ľad a loviace ľadové medvede potrestali nejedného odvážlivca. 23. február. Deň nášho štartu. Odlietame na najsevernejší cíp súostrovia Severná Zem, mys Arktičeský. 4 hodiny letu, 4 hodiny rozmýšľania. Podarí sa nám uskutočniť to, o čom sme snívali niekoľko rokov.